No, zdravím vás všetkých. Ďakujeme, že ste neodišli na Majka Spirita. Bolo to veľmi lákavé. Ďakujeme, že ste prišli aj napriek dažďovému počasiu jednak podporiť veci, o ktorých sa tu chceme rozprávať. Tešíme sa, že sa aj zaujímate o našom, o tom, čo nás trápi, a s tým súvisí náš nasledujúci bod programu. Vďaka cyklo kuchyni sme tu dnes na tomto mieste a vďaka cyklo koalícii tu máme nejaký intelektuálny a vedomostný základ na to, aby sme mohli viesť túto diskusiu. Zišli sme sa tu s piatimi kandidátmi na županov Bratislavského samosprávneho kraja. Diskusiu bude moderovať Tomáš Peciar z cyklokuchyňa cyklokoalície. A potom naši kandidáti na župana jednotlivo, je to Pavol Frešo. Potom tu máme Jana Mrvu. Ďalej je to Juro Droba, Rudolf Kusy a Milan Vtáčnik. Ten dáš spôsobil nejaké nepríjemnosti, ale zase nám aj vytvoril takéto stiesnené, a povedal by som, útulné prostredie. Takže my, čo nás teraz čaká, je diskusia, ktorá bude vyzerať tak, že najprv Tomáš pripravil kvíz o cyklistike v Bratislave pre našich kandidátov. Ten si dáme ako prvý, potom ho na konci vyhodnotíme a po kvíze prídu otázky, ktoré máme pripravené. Jednak ich pripravila cyklokoalícia a tiež ich potom nám pomáhalo zozbierať Slido, ktoré celý týždeň zbieralo otázky od ľudí, ktorí sa zaujímajú o rozvoj cyklistiky v Bratislave a tiež sa zaujímajú o nadchádzajúce voľby. Takže ja prenechám slovo už Tomášovi Peciarovi, ktorý to tu bude teraz v tejto chvíli viesť. Tomáš. Ďakujem pekne, ahojte všetci, dobrý deň. Taktiež vítam kandidátov na post župana vo voľbách 2017, ktoré sa uskutočnia onedlho. Toto je prvá diskusia, vlastne, kde sa asi takto stretávate, kandidáti. Tak sme radi, že sme zase na niečom prví. A začneme hneď zo stran. Máme veľmi maličký kvíz, má iba dve otázočky. Rozdávam papiere. Nech sa páči, alebo rozdajte si, prosím. Tri perečka mám, počkaj, ešte zoženeme ďalšie, alebo si popožiť, alebo máte, super. No. Á, tak môžeš odpovedať vyhýbavo ako politik. Ešte pre pravidla, kvôli tomu, aby sme si neskakali do rečí, čo sa mi na diskusiách občas stávalo, majú hostia iba jeden mikrofón k dispozícii a moderátori majú každý sám k dispozícii. Máme ďalšie pravidlo na otázku, iba dve minúty sa môže odpovedať, potom zazvoní ding-dong. Môžem poprosiť ding-dong na ukážku? Hneď to bude? Áno. Áno, čiže toto je naša časomiera. A kvízové otázky sú dve. Jedna... Nemám pero. Nemáš pero, nech sa tu práši. Kvízové otázky sú dve. Prvá je, že koľko kilometrov cyklociest máme v Bratislavskom samosprávnom kraji. A druhá otázka je, že povedzte mi, alebo napíšte mi meno človeka, ktorý sa o tú cyklodopravu staral, čiže nejakého cyklokoordinátora samosprávneho kraja. To vieme, počúme aj tie vyznačené. Tá druhá je asi jednoduchá. Počúme do toho prvého dať aj tie vyznačené. Prvá je, hovoríme čisto o samosprávnom kraji, keďže o cyklodoprave je tam veľmi ťažké hovoriť, vybrať, že ktoré sú cyklodopravné alebo nie, čiže hovoríme o všetkých, čiže aj cykloturistické, aj cyklodopravné. Ty vybereš, budem veľmi rád, môžeme potom sa k tomu dostať. Čiže poprosím tieto odpovede, na konci si vyhodnotíme, že kto má pravdu. Vidím, že sa schovávate, aby ste neodpisovali. Je to veľmi zásadná otázka pre post župana, aby mal prehľad, čo je v samosprávnom kraji. Čiže preto som povedal, že začneme z Ostra, už to bude iba jednoduchšie dneska so mnou. Inak môžete si všimnúť, ako sa správajú kandidáti na župana pri písomkách? Asi sme ich mali dať na skupiny možno, vieš? AB. Dúfam, že nám nebudeš, kto sa zastal. Čo je to druhé?
super. Tak to bude hamba, keď to bude ostatné, nebudú vedieť, je to okay. Takže vidíme, že naši kandidáti píšu. Kto vie, či počítajú alebo rozmýšľajú. Možno, že kreslia mapu cyklocestami v samosprávnom kraji. Ja keď neviem, koľko kilometrov majú cyklotrasy v Bratislave, vždy mi kresba pomôže. Máme? Super. Podpíšte. Hodíme do odsudia. Podpíšte, prosím. Viem o tom niečo hovoriť, no. Ja by som poprosil trošku nečakanie, ale poprosil by som... Už to máte hotové? Super. Kto si nenapíše meno na Peťku? No, už teraz, prosím vás, nepíšte. Takže poprosím cyklokoordinátora Bratislavského samosprávneho kraja Laca Findla. Čiže dúfam, že máte všetci správnu odpoveď napísanú. Milujeme ho. Ktorý by to mohol vyhodnotiť ako v zásade celkom povolená osoba. My si tie výsledky potom povieme na konci. Teraz, aby sme sa nezdržiavali. Výsledky na konci, a co pozbieraj, máš na to hodinu a pol, aby si to opravil, či to je správne. Poprosím aj gramatické chyby, lebo hodnotíme všetko, aj úpravu, aj gramatické chyby, aj správnosti odpovedí. A dúfam, že ste nepísali paličkovým, ale spojitým písmom, to je tiež dôležité. OK, začneme prvou úvodnou otázkou, asi veľmi očakávanou alebo očakávateľnou. Povedzte, aké tri systémové kroky pre cyklodopravu a udržateľnú dopravu ste doteraz v svojej pozícii realizovali. Čiže v pozícii, kde ste niečo robili, myslím si, že každý máte niečo za sebou, preto ste práve vy pozvaní kandidáti. Ďakujem za prijatie od vás práve všetkých, lebo vy už niečo máte za sebou. Pán Jakubec, aj keď sme ho strašne chceli pozvať, ale bohužiaľ zatiaľ ešte nevytvoril pre cyklo nič. Ani pesničku, no to by sme chceli. Nech sa páči, mikrofón je váš, začať môžete, kto chcete. A potom, keď nie, tak ideme zľava alebo zprava. OK, začneme od pána Vtáčnika ze strany oproti mne. Tri veci, časomiera. Pekný dobrý deň. Vy máte lepší mikrofón, Tomáš. Prosíme pána zvukára kúsok hlasnejšie dať hostovský mikrofón. A ja mám hlas taký. Ja mám tiež dobrý hlas, len ste dali slabší mikrofón. Takže ja pôjdem využiť tie svoje dve minúty takým spôsobom, že keď som pôsobil vo funkcii primátora, tak sme sa začali veľmi vážne zaoberať problémom cyklodopravy. A vyčlenili sme výrazne vyššie finančné prostriedky, než sa dovtedy vyčlenovali na výstavbu cyklistických trás. Tie cyklotrasy reálne možno v meste vidieť. Doteraz vidno piktogramy, za ktoré nám nadávali, čiže jeden krok bol tam, kde sa nedá postaviť cyklistická trasa, tak je piktogram, to vidíte napríklad na Špitalskej ulici, ale aj na ďalších, v strede mesta, v tej historickej časti. Asi najúspešnejší príklad cyklotrasy, ten druhý príklad, teda cesty, ktorá výlučne slúži len pre cyklistov, je tu na Viedenská cesta. To bola naša spoločná úvaha ešte z čas, keď som pôsobil v Petržalke, že urobíme jednosmernú cestu a čas rezervujeme pre cyklistov. Vyžadovalo si to naučiť vodičov o tom, že po tej ľavej strane smerom k protipovodňovému múru nesmú parkovať. To chvíľu trvalo, kým si na to zvykli a potom už sa to vžilo. A potom sme urobili vlastne plán budovania cyklotras a každý rok sme vlastne pridávali ďalšie a ďalšie cyklotrasy. Samozrejme, že to išlo pomaly, pretože v tom čase neboli projektanti, neboli ľudia na policajnom zbore, ktorí to posudzovali, pripravení na to, aby zvládali ten nápor na nové cyklotrasy. Toto sa všetko prekonalo a ja za najväčší úspech považujem správu, ktorú dala cyklokoalícia po skončení tých 4 rokov, keď sa pri sčítaní cyklistov konštatovalo, že z 1% počet cyklistov vzrástol na 2%, čiže možno o 100%, tak ste to vtedy hovorili, že sčítanie ukázalo, že narastol počet cyklistov, možno aj vďaka tomu, že sme začali systematicky pracovať na podpore cyklodopravy v rámci mesta a je nám jasné, že za 4 roky sa nedalo urobiť všetko, to, čo sa predtým tie roky zanedbalo, ale myslím si, že sme urobili dosť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Moje meno je Rudolf Kusy, ja som starostom mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Keď som nastúpil pred tými 6,5 rokom, tak u nás sa cyklotrasy vôbec neriešili. Po nejakom boji s
úradníkmi, ktorí cesty riešili. Sme si našli človeka, ktorý je zároveň cyklonačenec a zároveň je odborne zdatný, takže vedel komunikovať, alebo vie komunikovať aj s policajtmi, aj s úradníkmi. Niektorí ho možno poznáte. Je to pán Skiva, ktorý je aj dopravný inžinier. Ako jedna z prvých vecí bola komunikácia s developermi, aby pri každom projekte počítali s tým, že je nevyhnutné z projektu ustúpiť a vytvoriť a plánovať, že sa vytvorí cyklotrasa. To znamená práve na úkor ich pozemku. To sa teraz deje napríklad na Račianskej ulici, kde máme zároveň tri projekty, kde každý z developerov ustupuje z toho pozemku, aby sa cyklotrasa vytvorila. A vytvorí ju on, teda nie na náklady obce. Ďalším krokom je príprava rôznych projektov na budovanie nových cyklotras. Napriek tomu, že hlavné cyklotrasy má riešiť mesto, tak sme si povedali, že tam, kde cyklotrasu veľmi potrebujeme, tak ju naprojektujeme my, hoci zo sponzorských peňazí. A tie projekty sme dali mestu. No a zároveň projektujeme my tam, kde sa dá, samozrejme sú problémy s majetkami inými povemmi, ale niektoré veci sme už čiastkou dokázali. Príkladom je napríklad tzv. Transsibírska magistrála, to je tak vtipne nazvaná Sibírska ulica, ktorá je vyznačená a urobená aj vďaka tomu, že sme do toho zapojili ľudí a v rámci zapojenia a participácie ľudí sme urobili tento projekt, ktorý je dôležitý, lebo spája Račianske mýto s Varadským ústavom a je to dôležitý bod, pretože je to prechod z Rače, je to prechod zo Starého mesta, rovnako aj z Ružinova. No a teraz pripravujeme a riešime cyklostojany, kde sme ich umiestnili niekoľko desiatok kusov. Ďakujem pekne. Uvažujem, že či by som to nemal sumarizovať a tie tri veci povedať v dvoch slovách. Čo si o tom myslíte? Áno, zasumarizujem. OK, takže pán Stačník začal niečo v Bratislave. Hovoril o piktokoridoroch, hovoril o Petržalská, Vejdenská. A tretia vec bola? Ja som hovoril o tom, že sme začali vyčleňovať o mnoho väčšie finančné zdroje. Okay, systematický dobre. Prístup bol ten, že väčšie peniaze každý rok na výstavbu a údržbu. Jasne. Mal som príklad tých dvoch trás, to znamená jedna v meste, jedna vnútri. Áno. A potom sme urobili plán budovania cyklotrás, ako to má byť a učili sme projektantov a policajtov, ako posudzovať nové projekty. Áno. Nebudem ďalej, iba budem sumarizovať. Pán Kusy hovoril o cyklostojanoch, ktoré sú v zásade taká najjednoduchšia vec z môjho pohľadu, ktoré sa dajú robiť. Hovoril o transsibírskej magistrále, čiže sibírskej a piktokoridory na sibírskej. A tretiu vec, vymenovaním koordinátora pre mestskú časť, ktorým je Stano Skiva. Jeho senátor dneska robí krásny eliket o 5. na Istropolise. Vyhodnotenie bude tu. Poďme ďalej. Dobrý deň, ja som Juraj Droba a ja budem stručný. Ja ešte som svoju šancu v komunálnej ani v krajskej politike nedostal, takže pre cyklistov som sa snažil robiť veci na celoštátnej úrovni. Úplná priorita pre mňa bola presadiť zákon na ochranu zdravia a života cyklistov pri predbiehaní automobilmi a predkladal som návrh zákona o tom, aby bola povinná vzdialenosť od cyklistu 1,5 metra. Bohužiaľ to neprešlo, keďže som bol v opozícii, ale bojujem za to ďalej a divili by ste sa, že aké je ťažké to presadiť niekedy aj cez vlastných kolegov. Tí zase argumentujú liberalizmom a tvrdia, že prečo by sme mali kvôli jednému alebo dvom životom cyklistov šikanovať 1,5 milióna automobilistov. Takže tá diskusia prebieha živo aj vo vnútri jednej strany. To nie je len o tom, že dobrá opozícia a zlý Fico a teraz Fico nechce schváliť zákon na ochranu cyklistov. Druhá vec, to bola už taká drobnosť, v rovnakom balíku zákonov som sa snažil presadiť jazdu v protismere pre bicykle v jednosmerkách. No a tretie, a do toho som tiež bušil ako drak a nakoniec to nebolo to môj návrh zákona, ale ja som ho samozrejme podporil, bolo povestné pivo na bicykli. Takže na to som hrdý a keď som pre bajkerov nespravil zatiaľ nič iné, tak aspoň toto. No a ešte potom som členom Mestskej komisie pre cestovný ruch. Veľmi dlho sme tam diskutovali o bike sharingovom programe. To bola taký evergreen niekoľko rokov.
Potom chalani z cyklokoalície vlastne nám ukázali, že dá sa to urobiť za skoro za nič a dá sa to urobiť dobre. No a teraz konečne to vyzerá tak, že bude mať Bratislava svoj vlastný bikesharingový program, ale až keď ho uvidím, tak to pochválim. Zatiaľ iba hovorím, že vyzerá, že bude. Ďakujem. Ďakujem pekne. Môžem, Tomáš? Nech sa ti páči. Ja som Jano Mrva. Ináč úprimný obdiv tým ľuďom, čo takto v čase prišli a sedia tu. Ďakujem. Ja som 11 rokov starostom Vajnor. Mne tie 3 nebudú stačiť. Myslím veci. Postavili sme spolu s Jurom Račom a Vajnorami Juravu 28 km cyklotrás. To bolo pred 4 rokmi, myslím. Potom odvtedy sme postavili na konci volebného obdobia Milan Vtačný, keď si pamätáš, cyklotrasu Rendes. Vtedy sme to my naprojektovali a mesto dalo na to peniaze. To je 2 km cyklotras, ktoré sú vpravo a vľavo rozšírení vozovky. V tomto volebnom období teraz sa tento rok postavila cyklotrasa Nadjazd. Pravo a vľavo do Vajnor, keď ste si všimli, je rozšírená vozovka o 1,20 m pravo a vľavo. Pripravili sme podklady, stavebné povolenie a vybehali všetko a dali na Bratislavský samosprávny kraj Jurava 2, to je cyklotrasa 4 km do Ivanky, ktoré sú vlastne základom Bratislavského okruhu, lebo z Ivanky už sa dostanete cez Vrakuňu k Veľkému Dunaju a potom keď sa urobí niekedy medzi Devinskou, Novou Vsou a Lamačom prepojenie, tak máme uzavretý okruh cez Červený kríž a Bielý kríž dole do Neštichu, do Jura. Čiže toto robíme, som protagonistom aj veci ako prepájanie Bratislavského kraja, lebo z tej Juravy sa odbačajú potom tie cyklotrasy v smere teraz ďalej bude cyklotrasa do Chorvátskeho Grobu, tí, čo to poznajú, k Demaru. Je tam veľmi nebezpečný most za to Vajnorami. Pripravili sme projekty už minulý august, dali sme to na BSK. BSK teraz súťaží most, ktorý bude cez Šúrský kanál, ktorý bezpečne prevedie dopravu na druhú stranu Šúrského kanála. Je toho veľa, čo máme pripravené a naprojektované ešte vo Vajnoroch. Vo Vajnoroch sme ešte prototypom takým, že prioritne oddelujeme chodcov, automobily a cyklistov. Bolo to troška ťažké ľudí naučiť, že cez zelený pás urobíme cyklotrasu, ale zvykli si a sme podľa mňa ukážkou toho, ako treba cyklotrasy robiť oddelovaním týchto vecí. A ľudia, a robíme tomu osvetu. OK, čiže summary, tri veci, bolo ich menovených viacej, všetko v zásade z tvojho pôsobenia v okolí Vajnor. Asi ich väčšina poznáte, ide, komplexne by sa to dalo nazvať jednou vecou Jurava a okolie toho samozrejme, ktorá bola rozfazovaná na viacero časti. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja som si napísal, keď sú otázka, je, že tri systémové veci, ktoré sa podarili. Tri systémové veci, ktoré sa podarili urobiť ako pre rozvoj cyklodopravy. Tá úplne prvá bola obsadenie BSK kvalitnými ľuďmi. Ja som si napísal 3-4 mená. Jedna je Laco Findl ako cyklokoordinátor, ale bez Barbory Lukačovej, Míša Beniača a ďalších ľudí Stana Brunu, ktorí vybavovali eurofondy na to ďalšie, čo za chvíľku porozprávam, by sa to nikdy nebolo dalo bez ich pôsobenia v Bruseli. Dôkazom je, že z eurofondov, tá, ktoré sme aj cyklotrasy postavili, sa vracalo 0,3%, čiže skoro nič. Druhé, čo treba povedať, to sú tie ako pomerne veľké projekty, ktoré sú teraz rozpracované časť eurofondov, to znamená dve cyklolavky nad riekou Moravou k tej tretej, ktorá už teraz existuje. Samotná Jurava, Janko to pekne popísal, ale to je v skutočnosti projekt BSK, lebo sme ho vybavili financovanie. Bez našeho financovania by ste s tým neurobili ani meter čo, ale ja nehovorím, že ste robili málo, robili ste veľmi kvalitne, ale oba dva proste vybaviť financovanie Bruseli, títo ľudia, ktorí sa vymenol aj ich ďalší kolegovia a vrátane poslankým poslancov BSK, ktorí to podporili. To, kvôli tomu sa nám to spoločne podarilo. Takisto oni navrhli z vlastných zdrojov, to považujem za veľký úspech, Rohožník Malacký dať naprojektovať a alokovali sa už teraz peniaze tento rok, bohužiaľ to sa ešte čaká na tie dve mestské časti na spojenie Lamač, Dúbravka. To druhé opatrenie by som povedal je dotačný mechanizmus, ktorý umožňuje čerpať dotácie aj na cyklodopravu, volá sa rozvoj vidieka, je to pre menšie mestské časti a ostatné časti BSK. A to tretie je vyznačenie asi 300 km cyklotras na území BSK ako systémové opatrenie, aby ľudia verili, že keď idú niekde po trase, tak trasa je vyznačená. Snáď som sa do toho limitu vošiel. Myslím, že áno. Ďakujem pekne.
Ešte by som chcel všetkých tuto upozorniť, kľudne môžete dávať otázky na Slibotkado. Hashtag je Župan cyklista a môžete položiť otázku, kolega Mojmír to tu uvidí, dostane a vieme ju položiť. Ak nemáte takú možnosť, tak zdvihnite ruku a nejak to potom vieme zakomponovať po jadre nejakej diskusie. Prípadne nájdete niekoho, kto vyzerá kompetentne a ešte na tom slide môžete aj lajkovať otázky a keď ju vylajkujete, áno, poprípade, lajkovanejšie idú skôr. Hej. Poprípade, keď nemáte internety, tak poprosím nejakého kolegu, aby zapol nejakú bránu, nejaké Wi-Fi a môžete sa pripojiť pod heslom povedzme Cyklokoalícia alebo Župan cyklista. OK. Tak, aký je teda podiel rekreačných a cyklodopravných trás? Je to taká meta otázka, lebo je to veľmi ťažké, ale ty si trúfol, že pôjdeš na to? Tak poďme začať s touto otázočkou. Ja mám naozaj s tým dosť veľký problém aj osobný, lebo ja, keď sa aj pokúšam dopraviť po bicykli akože do roboty z roboty, tak každý vie, že v tom meste je to o život a ja to posledne pootočil som to vlastne dcere a synovi odporúčil, aby to robili. Či len na obyčajnú Novohradsku, to už neviem, že Oskar na Bajkalsku, to mesto je v dezolátnom stave a neodporúčam to, hovorím to otvorene, ale zároveň je pravda, že keď zarátame tie, ktoré sú na cestách, tak to bude niekde možno 40, možno že niekde okolo 40, možno 50% bude tých, ktoré sú na cestách aj vyznačené, čiže tie by sa dali použiť na cyklodopravu. Ja som do cyklodopravy úplne v pohode zarátal tie, ktoré sú ponad rieky Moravu, lebo napríklad dve z nich spájajú alebo budú spájať, čo majú s Rakúšanmi dohodnuté, železničné a autobusové tráte spoločné a sú určené na cyklodopravu. Ďakujem pekne. A z tejto otázky ťa preskočím, lebo si tam momentálne už nejaké to obdobie a na ďalších nových kandidátov mám jednu spoločnú otázočku a to je, ako chcete rozvíjať cyklodopravu na území kraja. Čiže, aké sú vaše vízie? Najprv sme si povedali tri veci, ktoré máte za sebou a teraz poďme s nejakými víziami. Buďte prosím čo najkonkrétnejší, ak by sa dalo. Ďakujem pekne. Môžeme začať asi od Jana, nech ideme po rade. Dobre, takže prichádzam úplne novou filozofiou a to je filozofia taká, že vidím ako starosta 11-ročný, pritom autorizovaný geodet, preto máme taký úspech v tom, lebo mňa neodpinka nejaký úradník na ministerstve pôdohospodárstva alebo na železniciach, že sa to takto nedá urobiť alebo na NDSke. Ja mu ukážem, ako sa to dá urobiť tak, aby to bolo urobené. No a ja mám tú filozofiu takú, že ten kraj a preto vyšší územný celok je taký, vyšší územný celok má prepájať tie cyklotrasy a on by mal byť ten, ktorý projektuje, navrhuje, vyznačuje a udržiava cyklotrasy, lebo sám vidím, že keď aj cyklotrasy postavíme, tak ich treba udržiavať, opravovať, čistiť, orezávať, kosiť vedľa toho, čiže toto všetko by sme urobili a sa čudujem, že ešte Bratislavský samosprávny kraj nemá takú organizáciu, ako má Bratislava, ako STARS, ktorá by toto robila, projektovala, navrhovala, zisťovala, lebo starostovia, primátori v kraji nemajú kapacity dopravné, teda ani vedomostné na to, aby toto všetko robili. Zo štyroch cyklotras, ktoré sa teraz v Bratislavskom kraji robia, sa tri dotýkajú Vajnor, práve preto, že to vieme robiť a máme skúsený tým ľudí, ktorí to vedia robiť. Ešte chcem rozvíjať cyklotrasy tak, že nebudú len cyklotrasy rekreačné, ale budú to cyklotrasy do mesta, do práce, tak ako to je bežné, vy tiež, čo chodíte von z našej republiky, tak vidíte, že bicykel není na rekreáciu, to je normálny dopravný prostriedok a ja som protagonista. Myslím, že to už je trošku klišé u nás, tak ja som protagonista tej jednej diagonály, volá sa Rožňavská Trnavská, kde v zelenom páse by išla cyklotrasa od Trnavského mýta po Zlaté piesky a ďalej by išla potom do kraja ďalej von. Ale ja chcem prepojiť všetky mesta a obce v Bratislavskom kraji cyklotrasami, pretože som autorizovaný geodet a viem, ako to urobiť. Dá sa to urobiť veľmi jednoducho rozširovaním ciest, ale dá sa robiť aj popri potokoch, riekach, železniciach, cyklotrasy. A je to, máme priestor, kde to urobiť a je to budúcnosť dopravy, ekologickej dopravy v Bratislavskom kraji. Ďakujem.
Bratislavský kraj má 4,5 milióna eur, ktoré sú určené na to, aby boli čerpané na cyklotrasy. Čerpala sa z toho podľa mojich výpočtov nejaká 1/3. Prvé, čo by som spravil, by som zriadil župnú cyklokomisiu, kde by som nominoval ľudí, ktorí rozumejú aj cyklodoprave, aj rekreačnej cyklistike. A boli by to taká skupina odborníkov, ktorí pomáhali mestským častiam, obciam a mestám z Bratislavského kraja pri čerpaní eurofondov. Lebo nie každá obec má svojho cyklocára alebo cykloombudsmana alebo nejakého experta na cyklistiku, takže tento servis by som poskytoval ako župan centrálne pre kohokoľvek, kto by ho potreboval, aby si nechal poradiť aj s prípravou projektov aj dokumentácie. Urobil by som okamžitú analýzu pripravenosti jednotlivých projektov a okamžite by som naštartoval čerpanie eurofondov tak, aby sme ich stihli všetky vyčerpať. A taký môj sen je, aby každá mestská časť Bratislavy bola prepojená s centrom mesta svojou vlastnou cyklotrasou. To je taká dlhodobejšia vízia. Ďakujem pekne. Podotknem, že Wi-Fi hotspot je spravený, keď chcete slido. Pod menom Zupan cyklista, všetko malým spolu. Heslo Zupan cyklista. Kľudne dávajte otázky. A poďme na ďalšie vízie. Myslím, že prvá úloha župy bude zabezpečiť, aby žiadna oprava cesty sa nerobila bez toho, aby sa tam nevytvorila cyklotrasa. Teraz sa napríklad robila cesta na Čiernu vodu, tam sa mohla vytvoriť cyklotrasa. Rovnako tak sú tu projekty, povedzme Malacký Rožník, teraz som počul, že ide sa doprojektovať cyklotrasa. To je prvá vec. Druhá vec, my potrebujeme dohromady všetkých starostov a primátorov nášho kraja povedať, cyklotrasy musia byť normálnou súčasťou dopravy. To znamená, je potrebné pospájať minimálne všetky okresné mestá cyklotrasami. Odkloniť peňažné toky od rozširovania ciest, pretože naše mestá a obce sa nedajú nafúknuť. A začať naozaj budovať cyklotrasy. Dať do toho peniaze. A zabezpečiť, aby sa spojenie, aj otázka cestovného ruchu, spojenie nerealizovalo smerom na Rakúsko, smerom na Moravu, ale práve k nám, smerom do regiónu, ako je Pezinok, Modra a celého tohoto okolia, ktoré je rovnako atraktívne ako niektoré okresy a časti v Rakúsku či na Morave. Myslím, že je čo robiť. Ďakujem. Ja pridám ďalšie myšlienky. Z tých systémových, ktoré som možno nespomenul v tej prvej odpovedi, nadviažem na to, čo povedal pán poslanec Zdroba. Komisia pre cyklistickú dopravu. To je asi to, kde cyklisti by mali byť vlastne prítomní a účastní pri tom, keď sa plánuje, keď sa rozmýšľa, čo sa bude robiť. Tak sme sa to snažili robiť na meste, tak by sa to malo robiť aj na úrovni župy. Ak poviem nejakú novú myšlienku k tomu, čo povedali kolegovia, alebo sa to pekne skladá, ja som sa spýtal každého starostu, akým spôsobom vidí, že by sa dali uľahčiť prístupy ľudí smerom napríklad na železničnú stanicu. Čiže aj tie cyklistické trasy, ktoré vedú na železničnú stanicu, sú pre mňa cyklotrasami do práce. Poviem úplne konkrétny príklad Dunajská Lužná, kde tá stanica je zhruba 1 až 2 kilometre od stredu obce. Ľuďom sa tam nechce ísť peši, cyklistická trasa, a narazíte na druhý problém, ktorý sa volá majetkovo-právne vysporiadanie. Poličko vedľa polička, uzučké fľaky, župa by mala byť tá, ktorá pomôže pri riešení aj majetkových vecí. Starostovia nemajú právne kancelárie, právnikov a podobne, samozrejme väčšie mestské časti, ja hovorím teraz o obciach okolí mesta, to znamená, tam by ten kraj mal byť aktívny a vytvoriť kanceláriu, ktorá toto bude riešiť a napomáhať tomu, aby to, čo si vymyslíme, sme naozaj mohli zrealizovať, lebo niekde si vieme nakresliť cyklotrasu, ale nevieme ju urobiť, pretože nie je majetkovo vysporiadaná. To sú pre mňa tiež cyklotrasy do práce a potom by som rád robil cyklotrasy, ktoré možno nebudú všetky asfaltované a podobne. Je plán niekde v Pezinskom okrese, to mi zase hovorili starostovia, cez Vinohrady. Cesta, ktorá by bola, nazvali by sme ju Greenway, teda zelená cesta, ktorá má charakter cyklistického chodníka, ale nie je klasická cyklotrasa, to si myslím, že by sme tiež mali podporovať. Čiže asi malokarpatská vinná cesta. Áno, vy to viete dobre, ja to mám len tak na poli nasnímané, ale myslím si, že aj do tohto by sme mali. Ešte k tým majetkoprávnym, ja by som chcel doplniť, že bola asi pred mesiacom taká správa, keď nám náš najväčší kapitán povedal, že vlastne na cyklocesty už môžeme vyvlastňovať, lebo je to preverený záujem. Čo bolo síce možné aj predtým, ale od kapitána to znelo tak dosť vlastenecky. O Mirovi Šatomovi hovoríš? Prosím? Hovoríš o Mirovi Šatomovi? Presne.
OK. Ináč môžeš takéto dávať častejšie, to sa mi celkom páči, aspoň to oživuje tú diskusiu. Tak áno, ak vám náhodou niekomu je nepríjemne, že prší, tak si predstavte, ešte pred pol hodinou tu hral Mike Spirit, takže nie je to tak zle. Yeah, super. Ďakujem za pomoc. Ja ma nepočul. Podľa mňa sedí v hľadisku, niekde tu sa skoval. Pavlu chcem zareagovať k financovaniu. Tak dám, poprosím, zober si mikrofón, alebo podajte si mikrofón a potom by sme prešli k nejakej otázke zo Slido. Ďakujem veľmi pekne. No pravda je taká, že pri tom súčasnom rozpočte, ktorý existuje na župe, pokiaľ sa vážnejšie nevyberú dane, tak to pôjde s novými cyklodopravnými trasami, tak ako doteraz. To znamená, že budú sa čerpať len z eurofondov a ja to tvrdím, že v 100% prípadov sme poskytovali metodickú pomoc každému jednomu z uchádzačov vrátane vašeho združenia a všetkých ďalších. To je, myslím si, že alfa omega, tam sa treba baviť o tom, že jak na to vybrať viacej peňazí. Jedinú výnimku, o ktorej viem, je, ktorá sa robila a ktorú sme si z vlastných zdrojov ušetrených prachov na to dali peniaze, práve spojenie Lámača a Dubravky, na ktorú sme našli peniaze. Ale ak to chceme dlhodobo, tak to je buď zvýšeným výberom daní, a to o tom je asi iná debata, alebo ráta s eurofondami, ale ja hovorím, všetko to, čo bolo, to sme vyčerpali do posledného klinca. Aj potom možno tých 10 miliónov, ale nechcem to teraz. Krátku reakciu. Ja viem teda zo začiatku roka z pezinského obchvatu, na ktorý bolo alokovaný 24 miliónov, sa dalo 10 miliónov na cyklotrasy. Aspoň tak nám Barbora Lukáčová hovorila, neviem, či to niekde je, môžem ma opraviť. A ja mám ale konkrétny záväzok v mojom volebnom programe, ja mám uvedené, že za tých 5 rokov by som postavil 100 kilometrov cyklotras. 100 kilometrov cyklotras si trúfam postaviť, lebo mám tým, s ktorým to viem robiť. 100 kilometrov znie síce ako veľké číslo, z môjho pohľadu poviem, že nie je to až také veľké číslo, lebo akurát mi včera kolega z cyklokoalície vravil, že vo Veľkopopovickom okrese, ktorý je oveľa menší ako Bratislavský samosprávny kraj, majú 90, hej, čiže už ich majú teraz, vybudovali ich za posledné 3 roky. Čiže 100 kilometrov, super, som veľmi rád, že pracuješ s konkrétnymi vecami, to je výborné, ale stále je to málo z môjho pohľadu, keď sa porovnáme už so susednými Čechmi. Čiže ešte musíš geodeticky sadnúť trošku a ešte zamakať viacej. Ale ďakujem pekne za konkrétnosť, to je veľmi dôležité. Takže máme tu otázky zo Slida. Pripomínam, môžete sa nalogovať a dávať svoje otázky, prípadne lajkovať, čo znamená zvyšovať pravdepodobnosť, že otázka si sa dostane na vyššie miesto a bude položená našim kandidátom. Takže prvá otázka, ako si predstavujete, že sa ľudia bývajúci v Bratislave v podnajme prehlasia na trvalý pobyt v Bratislave, respektíve v kraji? No. Skús 5 vetami, to by bolo super. 2 minúty sú stály strop. Je to pomerne jednoduché, pokiaľ urobíme dopravu zdarma pre tých ľudí, ktorí sú prihlásení, a povieme, že od istého dátumu to platí, tak vznikne obrovský tlak aj tých, ktorí bývajú teraz pod nájme, aby prihlásení mohli byť. Dnes je bohužiaľ svet taký, že sú na čierno poprihlasovaní, ale respektive platia to čiernymi peniazmi, nič nezdaňujú. To je dôvod, pre ktorý sa legálne ťažko prihlasujú. Keď som sa rozprával s realitiakmi, povedal úplne jasne, že pri tých 10 000 a 100 000, ktorí sa prihlásia, to je presne pomer, ako to bolo v Taline v Estonsku, betónovo vznikne ponuka, prihláste sa a respektive prenajme nehnuteľnosť alebo byt aj s možnosťou dopravy zdarma. Je to 100% isté, že toto trh vyrieši. Môžem? Môžeš rozprávať. Ja len na doplnenie. V mojom programe mám župnú kartu výhod pre obyvateľov Bratislavského kraja, nie len pre rodiny, ale pre normálne samostatnú ženu, muža. Keď bude obyvateľom Bratislavského kraja, bude mať výhody na službách a podľa toho, kto budú tých zaradení v tom systéme, a aj na doprave chceme niečo takéhoto urobiť. Čiže normálne bude tam taká motivácia z tejto strany.
sa skúšali rôzne modely a tá negatívna motivácia cez daň z odvozu komunálneho odpadu napríklad. Tak, aby sme nediskriminovali, tak tí, čo majú trvalý pobyt, tak dostanú nejakú x-percentnú zľavu a podobne. To sú veci, ktoré až tak fungovať asi nebudú. Ja si myslím, že sa málo robí v tom, že sa bavíme s tými obyvateľmi, ktorí u nás bývajú. A je to ťažšie pre starostu Petržalky, aby chodila, zvonil po paneláku, ale v obciach to až také ťažké možno ani není. A veľa z tých ľudí jednoducho to nerobí iba preto, lebo sa obávajú veľmi pracného procesu, pričom realita je taká, že dnes už tento systém funguje relatívne rýchlo a trvalý pobyt naozaj je možno otázka 15 minút, lež sa prehlasíte. To, čo hovoril pán Frešo, tak má pravdu v tom, že veľa ľudí býva na čierno a tým pádom si nemôžu bez nájomnej zmluvy prihlásiť trvalý pobyt na adrese, na ktorej bývajú, ale nemyslím si, že by to bol až taký problém, aby sme s tými ľuďmi robili a postupne ich presvedčali o výhodách, prečo by mali mať trvalý pobyt. A potom ešte sú takí, ktorí nejakým spôsobom nestrácajú ešte väzby na svoju identitu a na miesto svojho pôvodu. Ja Bratislavu vidím trošku ako taký živší organizmus, kde by sme mali sa chovať rovnako k starousadlíkom ako k tým, ktorí sem prídu za lepším životom alebo za štúdiom. A možno, že niektorí naozaj majú objektívne dôvody, prečo si ten trvalý pobyt neprihlasujú, možno kvôli svojim rodičom, o ktorých sa tam starajú a tak ďalej. Tých dôvodov môže byť veľa. Čiže je to podľa mňa skôr o prejave dobrej vôle a o takej proaktívnej komunikačnej kampani mestských častí a obcí a miest. Ľudia sa budú prehlasovať vtedy, keď budú chápať, že to reálne znamená peniaze pre samosprávu, ktoré budú použité aj v ich prospech. Keď budú vidieť, že samospráva sa o nich naozaj stará, že buduje, rekonštruuje, opravuje, že robí pre ľudí. Nám sa prihlásilo za niekoľko posledných rokov viac než 3,5 tisíca obyvateľov, ktorí u nás bývali, lebo videli pozitívne zmeny. Ale povedzme si pravdu, to, že sa zvýši počet ľudí s trvalým pobytom, reálne predsa neznamená, že samospráva bude mať viac peňazí. Všetko to závisí od sčítania ľudu, ktoré sa rieši raz za 10 rokov. Takže uvediem konkrétny príklad. U nás máme zaregistrovaných teraz 44,5 tisíca ľudí. Ale máme v zmysle sčítania ľudu len 36,5 tisíca ľudí, takže peniažky dostávame len na týchto 36,5 tisíca ľudí. Čiže aký bude mať zmysel, aby sme získali ďalších 2, 3, 4, 5 tisíc ľudí, keď viac peňazí od nich nezískame. Až zase po sčítaní ľudu, ak teda ľudia opätovne nebudú ignorovať sčítanie, pretože nebudú chcieť, aby o nich štát, veľký brat, niečo vedel. Nech sa páči. Môžem potvrdiť ako pastafarian. Dve faktické poznámky. Nie je to celkom pravda. To, čo hovoril pán starosta Kusí, je pravda iba z jednej časti. My keď urobíme sčítanie ľudu, naposledy v roku 2011 sme prišli o 20 tisíc obyvateľov, ale potom každý rok sa tie prírastky obyvateľov počítajú do toho rozdeľovania daní, lebo sa vždy počíta od sčítania ľudu ako základ. Koľko sa vám narodilo, koľko vám zomrelo, to sa zapíše do matriky a ten rozdiel zatiaľ je v prospech Bratislavy, je kladný, ten sa pripočíta. Čiže Bratislava mala v roku sčítania ľudu 412 tisíc alebo 415, dneska už sme na 417, čiže stúpa nám to postupne hore, ten mechanizmus je dynamický. Ale to sčítanie nešťastné nás v roku 2001 obralo 20 tisíc ľudí, v roku 2011 o ďalších 20 tisíc. Čiže nás je tu o 40 tisíc ľudí reálne viac, ale dane dostávame, a to sú nie malé peniaze, na 20 tisíc ľudí je to 6 miliónov eur. To znamená, tie peniaze nám chýbajú, mohli by ísť napríklad na cyklotrasy, keďže sme na tejto pôde. Druhá poznámka, ktorú chcem povedať, tá otázka, ktorá tu bola položená, smerovala k doprave zadarmo a k tomu, že ľudia sa masovo prihlásia. Na model, ktorý predstavil pán kandidát Frešo, by sa muselo prihlásiť 120 tisíc obyvateľov, aby sme boli na nule v Bratislave s mestskou hromadnou dopravou. V Taline, ktoré je rovnaké veľké mesto ako sme my, sa prihlásilo 30 tisíc. Ak sa nám prihlási iba 30 tisíc, tak to bude sekera do mestského rozpočtu, že takú sme nevideli. Dva nástroje, ako by sa ľudia mohli prihlásiť. V obciach v okolí Bratislavy to robia tak, nezoberieme ti dieťa do škôlky, ak nemáš trvalý pobyt.
To je legitímna vec, ktorú rozhodne starosta alebo obecné zastupiteľstvo a maminka sa prihlási a otec nechá trvalé bydlisko v Bratislave, pretože príde parkovacia politika, to bude druhý nástroj a parkovacia politika povie, že ten, čo je občan Bratislavy, tak za jednorazový poplatok môže celý rok parkovať vo svojej mestskej časti a všetci tí ostatní, ktorí tu nemajú trvalý pobyt, tak budú platiť 1,50, možno 2 eurá na hodinu na to, aby cez deň mohli stáť. Toto je pripravené, to schválilo mestské zastupiteľstvo, zhruba o 2 roky najneskôr po voľbách komunálnych sa to spustí. To bude veľmi silná motivácia pre všetkých, ktorí majú auto a zatiaľ tých aut tu máme viacej ako tých, ktorí zvažujú, že budú jazdiť verejnou dopravou. To znamená, toto môže byť ďalší silný nástroj. Ja nehovorím, že to nemôže byť prihlásenie kvôli verejnej doprave. My sme to skúšali ako mesto cez Bratislavskú mestskú kartu. Dali sme 10% zľavu tým, ktorí si tú mestskú kartu vybavia. Tu si mohol vybaviť iba človek s trvalým pobytom. Prihlásilo sa asi 40 000 záujemcov, tí majú mestskú kartu a potom sa to zastavilo. Ešte ja dve veci doplním k tomuto. V prvom rade by som strašne rád hovoril o Bratislave úprimne, čiže kľudne môžeme hovoriť Autoslava. Bohužiaľ je to tak, ale naozaj je to tu stále Autoslava. A druhá vec, k tejto otázke ma tak napadlo, čo som už niekedy o nej odpovedal a v zásade myslím si, že najväčší problém je to, že je to pre toho samotného človeka zložité zmeniť si prechodné bydlisko, čiže to by som považoval asi za najúčinnejší nástroj, aby sa to pre tých ľudí zjednodušilo, lebo momentálne vlastník nejakého bytu tomu, komu ho prenajíma, nedá len tak jednoducho, akože súhlas bude, teda si musieť meniť občiansky atade. Toto sú všetko veci, ktoré sa bežne dejú elektronicky, mali by sa asi práve vo vyššej politike, teda akože vo vláde riešiť podľa môjho názoru. Čiže možno je to potom aj na pána Drobu otázka. Ale tam máme tú peknú funkčnú stránku Slovensko.sk. Slovensko.sk je výborná funkčná stránka z Estonska. No. Môžem? Poďme veľmi, veľmi rýchlo, prosím, jednu vetu. Čísla sa tu hovorili, stačí len jednu vec. Štatistika, štatistický úrad 417 000 Bratislavákov. Keď prejdete po mestských častiach, tak my starostovia vieme, že v Regobe, to je register obyvateľov, je 467 000 obyvateľov, to je plus 50 000. Netreba nikoho prihlasovať, len treba urobiť zmenu zákona takú, že sa podľa Regobu budú dávať peniaze samosprávam. A k pozitívnej diskriminácii my vo Vojnoroch máme VZN-ko, že do školy a do škôlky sú prijímané deti, ktoré majú trvalý pobyt ich rodičov. A 2 roky vo Vajnoroch. Vtedy sú príjmané. Prečo? Lebo škôlku sme postavili za miliónový úver z mestskej časti a spláca sa z peňazí obyvateľov Bratislavského kraja. Vajnoroch. Čiže normálne si to rodičia dávajú. Jeden z rodičov musí mať minimálne pobyt 2 roky vo Vajnoroch, aby bolo dieťa prednostne prijaté do škôlky a školy. Ďakujem pekne. Ešte, keď som dal priestor Janovi, tak musím dať aj Palovi, ktorý si tiež pýtal takto priestor. Na jednu holú vetu, prosím. Jednu holú? Hej. Prší. Dobre. Estonci rátať vedia a podľa slov ich primátora z predminulého týždňa sa prihlásilo 90% neprihlásených, čo je asi 4-krát toľko, alebo 3-krát, koľko by trebalo na zaplatenie tej diery po cestovnom. A tá druhá holá veta je tá motivácia pre rodinu za dvoma deťmi robí úspora v priemere podľa našich údajov z integrovanej dopravy 930 eur. A za 930 eur sa raz dva prihlásia, keď 40 000 sa prihlásia za 10% zľavu, tak za plnú zľavu sa tu prihlásia aj snačeci. Ďakujem pekne. 90%, ale nevieme z akého základu. 90%, no ako pán Frešo, to, na toto neodpovedá, je to smiešné, lebo fyzicky, ako v absolútnych číslach, sa v tom Taline prihlásilo 30 000 ľudí. Ak je to 90%, tak znamená, že mali 35 000 neprihlásených. My nevieme, koľko máme neprihlásených, my si to len myslíme a proste nevieme povedať ten základ, ale to teraz nebudem riešiť. Poslednú vec chcem povedať, správna poznámka pána starostu. V Bratislave nás žije viac a keby sme dokázali presvedčiť štát, aby nám započítal tých obyvateľov pre účely rozdeľovania dane, tak na 50 000 obyvateľov krát 300 eur máme okamžite každoročne o 15 miliónov eur viacej. Ja som to skúšal ako primátor
a zistil som, že ten systém nie je rovnomerne rozdelený na Slovensku, že sú mestá a obce, ktoré majú viacej ľudí v štatistickom sčítaní ľudu a iné zase majú viacej v registre fyzických osôb. Tam, kde Bratislava by získala. 40% ľudí má viacej v RFO, 60% v štatistike. Ako to dopadlo na ZMOSE, povedali ďakujeme, štatistika ďalej. Čiže tá zmena zákona to nie je, že my si to želáme, s tým musí súhlasiť samospráva. Nie je to také jednoduché. Ďakujem pekne. Ja by som chcel ešte osobnú skúsenosť. Ja som z Popradu a možno je tam taká nejaká medziľudská vec, obyčajná. Ja keď som si menil trvalý pobyt, tak som si od toho sľuboval, že keď v občianskom budem mať Bratislavu, že si to nebudú odťahovať, ale stále som zasedláka, takže toto nefunguje. Možno keby sa toto dalo nejako zmeniť, chcem na vás apelovať. Buďte taký dobrý. Možno sa tých sedlákov bude viac hlásiť ako ja. Áno, áno, tak ja si to môžem dovoliť, viete. Že to slušne voláme cez spolný, tu padlo od pána Mrbu. OK, poprosím nejakú veľmi krátku zoslida, takú, že čo sa dá odpovedať jedno dvojslovne, aby sme to trošku urýchlili. A tak toto kritérium som nedával pri tých otázkach. Čo je dobre, máme tu pre pána Freša, tak dáme radšej pre všetkých. Uh-huh. Čo chcete spraviť pre lepšiu integrovanú dopravu v Bratislavskom samosprávnom kraji? Konkrétne kroky. Kto chce začať? Pardon, nie je jednoslovná. Nech sa páči. Toto ne. To nie je odpoveď na jedno slovo. Lepšia integrovaná doprava znamená, že začneme riešiť veci, na ktoré si ľudia sťažujú. Ľudia hovoria, že majú málo spojov, čiže viacej spojov. Otázka, kam máme pridať spoje, na to mám ja navrhnuté vo volebnom programe, že by sme mohli urobiť to, čo urobili v Berlíne alebo v Prahe, že preskúmame, aké sú dopravné potreby ľudí podľa toho, kam sa hýbe ich mobilný telefón. Lebo s vami chodí denne do práce, aj z práce naspäť domov, a keby sme zistili, kam ten telefón putuje bez toho, že by sme pozerali, že ste to vy alebo niekto iný, to znamená, pozreli by sme na anonymizované dáta, vedeli by sme, že ľudia majú nejakú dopravnú potrebu. Toto urobili v Berlíne a na základe toho nastavili grafikony. Druhá vec teda je nastaviť grafikony tak, aby sme nemali veľké prestupové časy. Ľudia sa sťažujú na to, že majú dlhý čas čakania, keď vystúpia z vlaku a potom majú sadnúť na autobus, pretože nikto tie prestupové časy nerieši. Oni by možno nešli z Dunajskej Lužnej do Bratislavy hodinu ráno autom, možno by išli na vlak, keby ten vlak na tej kolajke z Dunajskej stredy bol nie jednokolajný, ale dvojkolajný. To znamená, treba zabezpečiť vyššiu frekvenciu vlakov, pretože tie vlaky sú ráno plné. To je tretia vec. Vlaky by mali jazdiť v pravidelnom takte. V pláne dopravnej obslužnosti, ktorý schválil samosprávny kraj pre rok 18, sa píše, že v špičke 30 minút, mimo špičky 60 minút. Takto isto, v takomto taktovom režime, teda pravidelnom, ktorý si viem zapamätať, by mali jazdiť aj prímestské autobusy. To sú kroky k zlepšeniu dopravy. Tieto kroky by som chcel urobiť. Sú aj ďalšie, ale toto sú tie najhlavnejšie. Reakcie k bitke. Nemusíte, není to povinnosť reagovať, ale môžete. Nech sa páči, pán Mrva. Ja som 4 mesiace bol medzi ľuďmi, pýtal som sa ankete, že čo ich trápia. Všade možné, Malacký Senec, Pezinok, Bratislava, doprava, potom už išli špina, neporiadok, cyklotrasy. Čiže integrovaná doprava, zvýšené počtu vlakov, už aj v Pezinku a Júri vedia, že električka tam nepôjde, ale chcú viac vlakov. Sú každých 15 minút, 10 minút možno ráno vlak. A chcú ešte jednu vec, že večer, keď dojdú z roboty domov od 4 o 5, tak aby im 3 autobusy pred nosom neodišli, ak vystúpia z toho vlaku, ale aby 2 autobusy tam počkali a odviezli ich potom do okolitých obcí. Čiže to je tá harmonizácia tej dopravy. A v integrovanej doprave, ja teda poviem otvorene, je treba urobiť regionálnu stanicu, filiálku, kde by tie vlaky z regiónu chodili. A to možno prepojiť potom podzemným vláčikom cez Karadžičku na Starý most a priviesť to nakoniec Petržalky. To sa volá tramtrain, električka, čo má vlakový podvozok. Čiže využívanie viac železnice. A ešte na kraji mesta urobiť záchytné parkoviska, urobiť prestupné body, byt, kde by sa stretávalo všetkých 6 druhov dopravy, a to je železnica, autobus, auto, čo tam je, bicykel, peši, a ešte som niečo zabudol. Čiže takéto veci porobiť na okraji mesta, tak jak ja mám sestru, ktorá žije v Londýne, ona príde na vedľa Londýna, ona príde na svoju stanicu, tam nechá auto, a v živote by do Londýna nešla autom, lebo by sa zbláznila, jak by tam zabludila, koľko by zaplatila. Čiže toto isté urobiť v Bratislave, ale musí byť fungujúca doprava, nemusí byť doprava zadarmo. Všetci chcú fungujúcu dopravu. Áno, ja by som chcel akože k tej bitke, ktorá
je teraz tak akože celkom dobrá téma už dlhšie, napríklad ŽST Lamač, kde nemôžu zastavovať vlaky, bohužiaľ. Jeden taký error, ktorý sa stal. Na druhú stranu musím povedať, že týždeň mobility, aj keď magistrát mesta sa nezapojil vôbec, tento rok vôbec, absolútne nijak, ani marketingovo nijak, keď teda nepočítam mestskú políciu, ktorá nás včera perfektne sprevádzala na cyklojazde a dopravný podnik, tiež už také klišé, týždeň s vodičákom, ale vymysleli sme včera, ako to upgradenúť, že každý, kto bude mať zvonček v ruke, tak tiež by mohol byť akože zadarmo v MHDčke. Potom im to musíme pretlmočiť. Ale pripojili sa práve RegioJet, pripojila sa Satka a Železnice. Prvýkrát vlastne v histórii sa pripojili GTM-ku. Myslím si, že to bolo pripojené, ale RegioJet a Satka sa pripojili prvýkrát, čo je akože úžasné. V Bratislave to tak vôbec nevyzeralo, lebo marketing absolútne chýbal nejakým výhodám a zľavám. Čiže osveta úplne nulová. Je tu taká... Nech sa páči. Idem? Ideš. Dobre. Myslím si, že hlavný problém je, že Župa, magistrát a Železnice Slovenskej republiky nedostatočne komunikujú. Nerozumiem, prečo existujú dva oddelené dopravné generály. Jeden je magistrátny, jeden je župný. Toto je jedna z vecí, ktoré by som určite sa snažil zlučiť do jedného dokumentu. A bez komunikácie so Železnicami Slovenskej republiky sa zlepšenia v doprave budú robiť len ťažko. Jednak kvôli grafikonom spojov, ale taktiež kvôli veľkým územiam, ktoré sú popri tratiach, z ktoré by sa dali využiť na výstavbu záchytných parkovísk. To je obrovský problém a ja si myslím, že zo ŽSR by sa malo dať hovoriť o tom, že sa tam budú tie parkoviska budovať. Bratislavu aj budúcnosť vidím na kolajniciach, ak sa bavíme o hromadnej doprave. Určite by som tlačil na to, aby sa predlžovali električkové linky. Janíkov dvor, Vajnory, Čierna voda, Borimol a taktiež by som zvažoval tú novú električkovú linku, ktorá mala ísť zo Šavka až do Vrakune. To sú veci, ktoré mne osobne sa veľmi páčia. Ale hlavný problém, a viem, že v tejto komunite to nebude až také populárne, ale hlavný problém je, že motoristi stoja v kolonách. A toto je to, čo naozaj najviac škrie všetkých ľudí. Čiže treba hľadať ďalšie spôsoby, ako zmenšiť hustotu aut na cestách. Tie cesty sa expandovať ďalej nebudú dať, ale vieme motivovať ľudí, aby používali bicykle, aby používali motocykle, skútre, tiež pre mňa veľmi dôležité, minimálne nezaberajú žiadne parkovacie miesto. Takže vy radi počujete úplne environmentálnu dopravu. Motocykel není síce úplne environmentálny, ale minimálne parkovacie miesto nezabera. A to je kopec takých drobných zlepšení, ktoré prispeli k tomu, že ľudia nebudú stať v kolonách. Je to robota na 5 rokov a keď sa tu nájde nejaký majster sveta, ktorý bude tvrdiť, že za pol roka zlepší dopravu, tak klame. Jednoducho sa to nedá. Ale keď teraz niekto začne na tom systematicky mákať, tak o 5 rokov bude vidno prvé výsledky. Nesúhlasím s tebou, dá sa. Dá sa, mali sme tu expertov z Holandska, ktorí povedali, že OK, stane sa niekto primátorom mesta, teda OK, musí samozrejme aj, musí to byť asi primátor mesta, ale na druhý deň musí začať malovať cyklochodníky všade. A tak sa to stalo práve v Dánsku a v Holandsku. A za jeden rok spravili toľko veľa, že všetci vodiči boli potom veľmi nasrdení, akože, ale ku koncu volebného obdobia ho hneď zvolili tí istí ľudia ďalej, pretože zistili, že to mesto je zelenšie, krajšie, ľudia sa viac pohybujú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dá sa to za toho pol roka, v zásade je to asi jediná možnosť pre nejakého primátora, keď by išiel za tejto situácie do volieb, podľa mňa. Ono vlastne tu nám na to aj nadväzuje otázka. Pardon? Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Toto vám. Stojíte na šore niekto. Aha, tak berem to na sebe, že som to vypol. Audiofil. Ďakujem veľmi pekne. Ja som sa naučil za tých 8 rokov úplne kľúčovú vec, že každý plán, ktorý predložíte a chcete, aby sa naozaj stal, tak musíte povedať, čo zafinancujete. A preto som si dovolil, že keď v tomto meste podľa údajov z tohoto mesta tretina ľudí neplatí dane, to sú tí neprihlásení, zamerať sa na to ako na prvý bod.
tretina ľudí, 200 tisíc máte v mestských materiáloch, že tu spia a že vlastne možno tu býva, alebo že tu bývajú. A preto som sa na to zameral, že to je vlastne to, čo nám môže nahnať tie dane, za ktoré všetky tieto veci spomínané urobíme. Ja poviem len pár opatrení, ktoré budú každému zrozumiteľné a pôjdem od najlacnejšieho po nejaké možno že drahšie. To, čo je najlacnejšie, že pokiaľ robíte dopravu zdarma, tak môžete posilniť spoje. To je úplne prvé, čo spravíte, aby sa tam ľudia nejakým spôsobom nemačkali. Inšpirovali sme sa stále v Taline, komunikovali sme aj s tými ľuďmi, ktorí to zavádzajú, aj s tými, ktorí sú tam dnes. To, čo urobíte druhé, vám povedia starí dispečeri z dopravného podniku, ktorí za mnou okamžite prišli a rozprávali mi o tom, čo sa dá v doprave zmeniť, aby ľudia milovali cestovnú dopravu, povedali expresné autobusy v špičke cez celé mesto. Samozrejme, že tie vám predbehnú celú kolónu a ľudia, ktorí chcú ísť na druhú časť mesta, ktorí by nasedeli desiatky a desiatky minút v električke alebo v niečom pomalšom, radšej pôjdu týmto expresným autobusom a tým pádom tú kolónu zredukujete. Na to potrebujete peniaze, to je úplne jasné. To tretie, sú spomínané busprúhy, kde tu bola snaha, ale vodiči to odmetli, lebo nemali alternatívu nejakého inteligentného, kto by dal tieto spomínané expresné autobusy, aby im povedal, nech sa páči, chod do busprúhu autobusom, alebo potom stoj v kolóne, ale vždy máš alternatívu, lebo ťa predbehol práve štvrtý poloprázdny autobus. A až potom idete do toho, že miliónové investície do rôznych megaparkovisk a ďalších vecí, ktoré sú dobré myšlienky, ale milióny na tej župe nesadnete. Však to dvaja ľudia sedeli na tej župe dokopy 12 rokov. Ani jedenkrát, ani jeden z nich dvoch nenavrhol, že kde zobrať ďalšie milióny na dopravu. Ďakujem pekne. Dobre, tak tam veľmi rýchlu otázku, veľmi konkrétnu, tri slova, alebo chcete ešte zareagovať? Nech sa páči. Ja len veľmi slučne. Pokiaľ hovoríme o integrovanej doprave, tak si povedzme pravdu, u nás reálne integrovaná doprava nefunguje. To, čo je, čo funguje, to si môžeme pozrieť v takom Brne, ktoré je porovnateľné s Bratislavou. Čiže ak to robiť nevieme, tak nech sa páči, môžeme ísť tam. V prípade naozajstného fungovania integrovanej dopravy, myslím, že základom sú dve veci. Prvá vec je spolupráca. Tak, aby samostatne nefungovali železnice, samostatne mestské časti, samostatne mesto, samostatne župa. A to je predovšetkým úloha práve župy, tieto procesy skoordinovať. A druhou vecou je vstupovať do procesov, ktoré robí štát, či už ako železnice, alebo ako aj iné organizácie na začiatku. Aby keď už sa to všetko pripraví, keď už sú povolenia a ide sa to stavať, tak sme neplakali na prípade kolektorov, v prípade triblaviny, možno v budúcnosti v prípade najrôznejších trás, jednotlivých vlakov a podobne. Na začiatku. Vtedy, keď sa tieto veci tvoria, musí byť župa aktívna, vstupovať do týchto procesov a byť ich súčasťou. OK, takže veľmi rýchla otázka a potom pôjdeme na ďalšie. Čiže prečo by mal volič z dopravného hľadiska voliť práve vás alebo teba? Tri slova, odpoveď. Tri slova, obyčajné slova. To je kruté. Prečo práve vás? Kľudne môžu byť odveci tie slova, ale nech sa páči. Kto chce začať? Tak vyberiem pána Drobu, lebo je v strede, zatiaľ sme začínali zľava, zprava, tak ideme od stredu. Som človek, ktorý funguje v Bratislave. Tri slova, som človek, ktorý? Fungujem v Bratislave, používam snad všetky možné spôsoby dopravy, ešte aj na kanoe, keď občas jazdím po Dunaji, takže naozaj úplne od bicykla, cez skúter, auto a tak ďalej. A samozrejme sú hromadu dopravu. Ja tie problémy cítim, vnímam ich, mám okolo seba šikovných ľudí, budem mať, ak budem zvolený za župana, budem mať podporu v zastupiteľstve, takže myslím si, že dokážem zmeniť niektoré veci. Relatívne rýchlo. Bolo 7. 7 slov, dobre, poprosíme, držte to na tých troch slovách. Ja to urobím. Dobre, heslo, poďme ďalej. Trošku také klišé, akože guilty pleasure, ale poďme ďalej. 4. 4 môže byť. Srdcom športovec, maratonec, cyklista. Ja už som myslel, že to bude reklama na Šmariš. To je tam Milanovi, prosím. Milanovi. Sa nemôže predstaviť. Lebo mám najlepší dopravný program. Prečítajte si ho, prosím, mám ho na stránke od čtvrtka tohto týždňa a porovnávajte s ostatnými kandidátmi. OK. Ja ich pejde, ja to fakt neviem, ani keď sa potrám, ale to sú dve
dve sú veľmi krátke. 5 slov. Ale dobre, 5 je super. Viem, z čoho ju zaplatím. Máme reakcie, ale silné. Poprosím jednu zo slida, lebo toto bolo iba také, akože nech sa trošku rozveselíme. Ja by som to premostil takými mojimi skúsenosťami. Ja som sa nedávno vrátil z Ameriky, kde som hovoril s mojou tetou a ujom, ktorí bývali v Bratislave do roku 93. A pri nejakých tých diskusiách sme sa dostali k tomu, že v Bratislave sa človek nemal dôvod pozerať na odchody autobusov za komunizmu, pretože ľudia mali menej peňazí, mali menej aut a tá doprava naozaj fungovala a dalo sa pohodlne dostať, hej. Teraz, že práve opačne to bolo, že čo sa budeš pozerať, keď aj takto príde, keď chce. Ale nie, že to naozaj nebola pre nich otázka, hej, čo je jedna zaujímavá vec. Teraz máme peniaze, tešíme sa z toho, kúpime si auta a potom je preplnené mesto. Ďalšia vec, rozprával som sa, robím v rádiu s ľuďmi, ktorí sa hýbu okolo cyklistiky. Tie Holandsko a Dánsko sú také pekné príklady a začalo to v Amsterdame a veľmi smutnými udalosťami, kedy ľudia umreli, čo by bolo dobré, keby sme sa tomu vedeli. Deti umreli práve, ktoré jazdili na bicykli a toto naštartovalo tú zmenu, že oni boli tiež, ten Amsterdam bol tiež kedysi preplnený a teraz idem pomaličky k tej otázke. Ono možno, že nejaká tá frustrácia tých vodičov, ja nerozmýšľam nad tým, nemám auto a nerozmýšľam nad ním kvôli tomu, že prejsť z Petržalky, ja neviem, do Vajnor o 5. je ako strašný boj a ja by som sa tomu naozaj chcel vyhnúť a teda tá otázka je, že koľko parkovacích miest ste ochotní vzdať sa pre vybudovanie umiestnenie cyklotrás? Čo znamená zrušiť nejaké parkovacie miesta, vyfrustrovať ľudí, ktorí nevedia zaparkovať tým autom a povedia si, čo keby som to skúsil na tom bicykli a teda na úkor tých parkovacích miest vybudovať cyklotrás. Trasy. Dajme kľudne, že na 1 kilometer alebo tak nejako, aby sme to vedeli nejak ohraničiť, lebo súčasne 100%. Hej, súčasne poďme percentuálne, no. Ja si myslím za seba, mnohí to ani nevieme, že o čom hovoríme, aké sú tie reálne čísla, absolútne hodnoty. Bratislava nemá zmapované parkovacie miesta, mapujú to práve nejakí ľudia okolo cyklokoalície. No, percentuálne asi bude najlepšie, nech sa páči. Tak pozor, záľudná otázka. Voliči vás za toto nebudú mať radi, keď poviete vysoké číslo. My na to máme celkom presnú odpoveď, pretože my ľuďom vysvetľujeme, že v prípade parkovacej politiky sa reálne nevytvoria nové parkovacie miesta. Hovoríme o tom, že parkovacia politika znamená upratanie tohoto mesta. A otvorene hovoríme, že to bude znamenať, že sa bude dať chodiť po chodníkoch, bude sa dať lepšie fungovať, nebude sa zabrať zeleň, ale tým pádom sa zaberie zhruba 22 až 24 teraz poloilegálnych či ilegálnych parkovacích miest. Čiže my prídeme a s tým počítame a ľuďom to na rovinu hovoríme o viac než pätinu parkovacích miest, kde teda ľudia teraz parkujú. Pätina? Toto nebolo od tých adresa. Nebolo, to bolo o zrušení parkovacích miest. Zrušenie. Aj celá tá otázka bola vlastne o tom. Ale tak ono to smeruje k tomu, no. Tam nemusíme možno dať... Okej, bola konkrétnejšia na cyklotrasy, ale akože... Ako keď sa zbavíme tých parkovacích miest. Tak už môžeme chodiť akože skoro všade. Je to teraz, ak si zoberieme slovo? Teraz si môžete zobrať, ako chcete slovo. Nech sa páči, ďakujeme. Ja by som nebanoval aj, aby auta zmizli z celého námestia SNP. Nech sú preč. Je to zelené a nech sú tam cyklostojany a reštaurácie, kaviárne. Super. Percentuálne to neviem povedať, ale to je záležitosť asi primátora, lebo to patrí hlavnému mestu Slovenskej republiky. Tých 20% parkovacích miest, čo zmizne, ja si myslím tak, by mali sa urobiť parkovacie domy zadarmo, ale nie na zelení, ale na tých existujúcich parkoviskách podzemné alebo nadzemné, parkovacie domy pre ľudí zadarmo, potom môže začať platiť parkovacia politika, že za prvé auto 20 eur, za druhé 80, ale najprv musíme tým ľuďom niečo ponúknuť, to hovorím aj pánovi primátorovi, ja som preto ani nepodporil parkovaciu politiku, lebo za tým vidím zatiaľ iba kšeft pre mesto, ale nie pre ľudí. Tak. Ďakujem. Buďte taký vecný. Tak, poprosím. A ty si na mňa kričal. Ja som nekričal. Tak berem si váš čas. Dobre, tak. Neviem, som to, ale to vyrušilo ma to. Si taký dotkudý, tak sa vlastne napíval.
Ja poviem niečo, čo nebude veľmi populárne, lebo v skutočnosti som presvedčený, že keď jednu daň neplatí štvrtina alebo tretina ľudí, tak nemáme celkom právo uvalovať na ľudí ďalšiu daň. To je moja filozofia úplne jednoduchá. To je dôvod, pre ktorý hoci tu sedia dvaja starostovia a bývalý primátor, žiadna parkovacia politika v štýle EEI proste nebude v tomto meste schválená. Rozprávam tu veci, ktoré nie sú pravdivé. Neschválite to v tomto volebnom období a ani v tom ďalšom. Ten dôvod je úplne jednoduchý. Ľudia cítia, že proste dostávajú za to nič. Preto som navrhol, že tak tú tretinu aspoň šťastie si povyberajme a vtedy môžeme riešiť ako za to, čo postavíme nové. Lebo keď to bude postavené len na represii, tak som presvedčený, že obyvateľ nielen Bratislavy, ale inde by to už odmietli. Čiže to je taká možno, že zmena v tej paradigme, že hovorím, najprv vyberme tú daň, ktorú dnes ľudia odvádzajú do Trenčína, do Košíc, kdekade inde, a pozbierajme ho pre Bratislavu a postavme si tie, či už parkovacie domy, alebo parkovacie miesta, alebo jednoducho cyklotrasy, a potom na nich uvalme nejakú ďalšiu daň, však ste počuli tie sumy, ktorých to bude ďalej lietať. Hovorím to úplne otvorene, som proti represii, mám takú nátoru a jednoducho hovorím, kým není vybratá jedna daň z tretiny alebo zo štvrtiny, tak žiadne nové dane. A posledné slovo, čo musím povedať, je, no, ten Tallinn je bližšie naozaj k Štokholmu, rozumie Estonsko, Švédsku, ako k Slovensku. Tak není žiadna hamba sa to naučiť od niekoho, kto to robiť vie. Dobre si to pozrite, jednoducho nenechávajte to len na slovenských tzv. Expertov, po anglicky tu vie snáď už skoro každý. Stačí si to naozaj poriadne pozrieť. Tam není pol hlasu, ktorý by povedal, že na tom nie, že by to chcel zrušiť, ale že na tom nezarábajú 20 miliónov eur ročne. To tam deti vedia normálne, alebo teda študenti normálne na zastávkach. Ďakujem, a ja rovno preskočím na ďalšiu otázku. Ja viem, že som vás vynechal, úplne naschvál som vás vynechal, ja si to sledujem, kto hovoril. Aby sme sa netočili stále v zásade o doprave, ale aby sme sa dostali k nejakým konkrétnejším veciam. Eurovelo 6.13. Ako si viete predstaviť, zlepšiť tieto dva úseky, ktoré prechádzajú Slovenskom? Či si myslíte, že sú dostatočne kvalitné, vyznačené, alebo viete si predstaviť, aby boli lepšie? Dúfam, že viete, ktoré sú to, samozrejme. Ja ešte ale chcem povedať predsa len niečo k tej predchádzajúcej. Veľmi stručne, prosím, aby sme sa netočili. Podľa mňa nastal čas sa pozrieť aj na zákon a nenútiť developerov, aby budovali ďalšie parkovacie miesta, keď stavajú. Ja si myslím, že tie kľudne môžu sa ponúkať byty v predaji s parkovacím miestom a bez parkovacieho miesta. Toto je niečo, čo zmení myslenie ľudí a ich pohľad na to, že nie je potrebné nevyhnutne mať auto, hlavne ak žijem v centre hlavného mesta Bratislavy. Iba toľko. S tým súhlasím. Toto je filozofia, ktorá sa prejavuje najmä u mladých ľudí, ktorí hovoria, na čo mi je auto? Ja nepotrebujem auto. Dnešná norma, Juraj Droba má pravdu, nutí na každý byt postaviť aspoň jedno parkovacie miesto. Ak by sme povedali, že to netreba, tak by sme to nemali brať ako cestičku, ktorou zľahčujeme výstavbu bytových domov pre developerov, ale naozaj postaviť poctivo také štvrte, také bytové domy, kde proste parkovacie miesta nebudú, lebo tam chcú bývať ľudia, ktorí nemajú auto, alebo nechcú mať auto. Poslednú vec, Dánsko, Kodaň má filozofiu, že každý rok v centre zruší toľko a toľko parkovacích miest, 100%. Aby tam ľudia chodili verejnou dopravou alebo bicyklom. Ja si myslím, že my sa môžeme pozerať do Holandska a Dánska, to je rovinatá krajina, náš vzor je Viedeň, ktorá je aj kopcovitá, tak ako je Bratislava, tam ten podiel cyklistickej dopravy nie je taký veľký ako v Kodani alebo v Holandsku, ale podstatne vyšší ako u nás, čiže to je náš cieľ, kam by sme sa chceli blížiť. Počul som slovo developer, dostal som dve otázky z publika, čiže máme tu všetky tri formáty, aj Slido digitálne, aj publikum, aj naša obrovská príprava s pánom spolumoderátorom. Áno, k tým developerom poprosím vás bez vulgarizmu, hej? OK. Čo si myslíte o presúvaní zodpovednosti budovania infraštruktúry na developerské subjekty? Veľmi počiarkujem túto otázku, lebo ako cyklokoalícia pomaly už nehovoríme ani s magistrátom, ale s developermi iba. A magistrát má byť ten, čo podmieňuje, že OK, keď idete niečo robiť, tak budete robiť tam toto a toto. Mesto nemá víziu, OK, čo si o tom myslíte asi? Poďme si všetci spoločne zakritizovať mesto. Každá mestská časť Bratislavy sa rozvíja. Už v záväznom stanovisku by mal dostať ten developer podmienky od mesta, že to tam treba urobiť. Chodník, cyklochodník. Z mestskej časti vo Vajnoroch, keď niekto niečo rozvíja, tak dostáva podmienku a roky, rokuce sa s nami aj handrku. Máme takých investorov, ktorým dávam do podmienok. Neopisuj, povedz, čo by si spravil ty ako kandidát. Dostávajú do podmienky ako mestská časť,
A ja ako zároveň starosta stavebného úradu, prednosta stavebného úradu, mestská časť mi dá podmienku postaviť cyklochodník. A my ho zapracujeme do toho, lebo magistrát zabúda tieto podmienky do stavebných povolení dávať. Ale nezabúda tam dať na každý byt dve parkovacie miesta. A toto si musí strážiť ten konkrétny starosta, predstaviteľ tej samosprávy, aby to tam bolo, a naučiť stavebný úrad, aby to tam do toho doplnil, lebo to je veľmi dôležité. Alert. Hotové risotto di Hokkaido a máme aj pivko, alko aj nealko, čiže nech sa páči, dostal som takýto message, musel som spraviť rýchly alert a ospravedlňujem sa, môžeme pokračovať ďalej k developerským subjektom a čo by ste vy ako kandidáti spravili preto. Každý väčší projekt developerský znamená viac dopravy a viac ľudí a títo ľudia majú svoje požiadavky. Takže buď ich zaplatí developer, čo je prirodzené, alebo zostanú na pleciach samosprávy, teda nás všetkých. Preto od každého väčšieho developera chceme, aby normálne deklaroval, vybudujem cyklotrasu, vybudujem chodník, pomôžem s nejakou cestou, urobím park, detské ihrisko, športovisko, inho, riešim tieto veci. Čiže v tomto prípade žiadne úľavy pre developerov by som rozhodne nepodporoval. Tak znela tá otázka, len prosím, diskutujeme o veciach, ktoré vôbec nesúvisia s kompetenciou župana. Ani jeden župan nemá stavebný úrad, je to dráhový úrad, ktorý povoluje kolejovú trať alebo kolejové trate na území mesta, čiže toto nevie ovplyvniť samosprávny kraj tak priamo ako dvaja starostovia, ktorí majú stavebný úrad a mesto, ktoré tu nesedí a nedáva do záväzných stanovísk. My sme to riešili ešte v cyklokomisii 4 roky dozadu, áno, aby sa tam nevyjadrovalo len ku kapacite automobilov dopravy, ale aj ku cyklo. Zrejme sa to doteraz nestalo. Je to bolavý problém toho mesta, ktoré je nastavené na automobily. Žiaľ je to tak a zrejme v tej úradníckej vrstve to stále pretrváva. Aj župa sa vyjadruje ku každému developerskému projektu. Ale nie je stavebným úradom. Nie je stavebným úradom, ale vyjadrenia minimálne dáva. Ale ona nemá plán cyklotras. Tie cyklotrasy mestské sú súčasťou územného plánu, sú záväzné. Áno. Keď niekde nakreslíme, že tadiaľ to pôjde cyklotrasa, tak sa má vyžadovať, že musí byť súčasťou projektu. Ak si to len ja vymyslím ako úradník, to nie je. A to župa nerobí. Budem úprimný, presne toto mi v Bratislave strašne vadí, že nie je to len na dávaní zodpovednosti na developerov, ale často sa to vyhovárame na mestské časti, na mesto, na župu a to reálne človeka, obyvateľa Bratislava vôbec nezaujíma, že kto má v správe čo, ale chce, aby to bolo vyriešené. Bohužiaľ, toto pri všetkých vašich funkciách, ktorí ste boli všetci, teda okrem pána Drobute, lebo ten nebol v komunále, zatiaľ zlyháva. To je akože kritika odo mňa. To je akože jedna z najhorších vecí, ktorá je. Čiže nejde len o tých developerov, ale aj komunikácia medzi župou a magistrátom, ktorá je úplne biedna v zásade. A medzi mestskými časťami a magistrátom. A medzi mestskými časťami a magistrátom. Chcem odpovedať tamtomu pánovi z bufetu. Teraz je rozvojový poplatok, samozrejme, že to nemajú robiť developeri, však platia normálne za rozvoj a to má, nehajte mi územnú rezervu na tú cyklotrasu, my to tam postavíme. Na to sa účelovo vyberajú tie poplatky, to sa nemôže vyberať na výplatu starostovi a poslancom alebo úradníkom, to je na účelovo na rozvoj územia. Takže z rozvojového poplatku, OK? Nemusí to vybudovať developer, môže tam nehať už rozvojové územie, 2,5 metra na cyklotrasu, zaplatí rozvojový poplatok, bude to tam. Druhá otázka je, že kde je Martin Jakubec? Tak my sa vám chceme ospravedlniť. Martin Jakubec spieva v Chorvátsku. Nevieme, ale má tam slnko a nám tu prší. No. Takže my, robí si... my sme ho chceli doniesť alebo zajať dôchodky, im sa nám nepodarili vytrhnúť ho. Slido! Takže ja by som možno spojil, neviem, nakoľko sú tieto otázky relevantné, nakoľko sa sám priznám, že o tej štruktúre kompetencií nemám úplný prehľad. Pre mňa súvisia, nemyslíte si, že by bolo lepšie, keby sa Bratislava stala samostatným krajom, tak ako je Viedeň alebo Praha? Plus by som k tomu pridal, aký máte názor na to, aby sme sa vrátili k rozdeleniu samosprávnych krajov na západoslovenský, stredoslovenský, východoslovenský a Bratislava. Môžeme začať kľudne od pána Freša.
Nie. No, ja to poviem na jednom príklade, že ja si v jednej časti myslím, že by bolo dobré, možno keby sa niektoré zdvojené kompetencie naozaj zlúčili, ale mám dva zásadné dôvody, ktoré pochopí každý, pre ktorý si myslím, že jednoducho tá župa v tej podobe, čo je teraz pre Bratislavu, je totálne dôležitá. Za prvé, bratislavská župa má najvyšší rank v zastúpení smerom k Eurofondom a v Bruseli. Máme najlepšie meno, máme tam zastúpenie, fungujeme tam, máme tam rešpekt. Ani za tohoto primátora, ani za bývalého tam nemá ani jednoho človeka na rozdiel od Prahy, ktorá tam má praský dom, čo je kľúčové pre vybavanie Eurofondov. Za druhé, keď sa pozriete na obyčajnú vec, ako je nezriadovaná kultúra, my do toho dávame 1 000 000, mesto do toho dáva hanebných 60 000 eur. Hanebných, to ani by som nehovoril niekde v zahraničí, lebo to je normálna hanba. Hovorím to preto, lebo by som vymenoval mnoho ďalších projektov, na ktoré mesto pokrčí ramenami, že nemá peniaze, z dôvodov, ktoré sa mi tu nechce rozvázať, lebo nejsem kandidát na primátor, ale viete si ich domysleť. Všetci tí, ktorí si hodíte napríklad slovo Transparency International a dopravný podnik do Google, tak uvidíte, prečo nemá žiadne peniaze mesto. A jednoducho župa tie peniaze má, presúva ich. Takže ja naozaj by som proti tomu, aby sme sa zlučovali s niečím tak, by som povedal finančne a manažersky chromím, ako je bratislavský magistrát. Dovolím to úplne vážne. A keď treba, tak aj vymenujem ľudí, ktorí jednoducho nemajú páru a konkurenciu. Každých poznáte. Nech sa páči. Tak sa opýtajte v Bruseli na tú Barboru Lukačovú, Peťu Masacovú, aké oni majú tam renome. Opýtajte sa na ministerstve financií, aké oni majú renome. Opýtajte sa ako šéfka sociálnych vecí Mišľa Šopova, aké má renome týchto všetkých. Alebo sa opýtajte, aké renome dneska... Katastrofa. Máme mikrofóny, čiže, lebo táto diskusia je nahrávaná, čiže poprosím ešte jedno meno, alebo sa opýtajte, aké renome má Zuzana Šajgalíková v oblasti kultúry. Každý vám povie, že to je top renome a to je presne ten stav, ktorý tu župu ťahá smerom dopredu, lebo to nie je o županovi, to nie je o tom proste, jak vyzerá, či má kravata, či má nový kabát. Je to o tom, aký stav dokáže zo sebou dotiahnuť a s akým stavom chce ďalej pracovať. Ja by som si nikdy netrúfal tak náročný projekt, ako je proste ten estonský, pokiaľ by som nemal odskúšaný stav, ktorý viem garantovať na 300%. Posledné, čo poviem, každý rozpočet schválený v konsenze, respektíve s všetkými hlasmi, každý záverečný účet schválený v konsenze, respektíve všetkými hlasmi, vyše 1000, možno skoro 2000 hlasovaní, ktoré prešli, ani jedno nebolo také, že by im neschválili. Neviem o týchto ostatných plánoch, ale tu napríklad o Milanovi viem, že o takom výsledku som ani nesníval. A je to preto, je to práve preto, lebo naozaj s tým územím robíme. A posledná veta s tými starostami, čo bolo naposledy vo februári, opakovali sme to x krát. Popýtali sme starostov o pomoc. 90 podpisov z celého kraja sme získali za 3 dni. Župu rešpektu, takže ja by som to nejakým spôsobom v tejto fáze nehýbal. Pán Flači, chcete zareagovať? Videl som, že by ste chceli... Prídete na konci kľudne, poďme do radu. Ešte by som k tým otázkam všetkým doplnil, že západoslovenský, východoslovenský, stredoslovenský, bratislavský. Bola tu ďalšia otázka na zrušenie trojúrovňového riadenia bratislavského kraja, čo tiež spáda do tohto. Čiže keby ste sa k tomu vedeli vyjadriť z pozície starostov tiež potom prípadne. Ja ešte iba, ak môžem, Paľo, na teba zareagovať, nepochybne máš niekoľko dobrých ľudí týme, ale máš tam aj zo pár hnilých jablk a zbavoval si sa ich teda podľa mňa až príliš dlho. Ale to je všetko, nechcem do teba kopať, lebo sme tu na to, aby sme konštruktívne diskutovali. Ja nemám na to úplne jasný názor. Ja si myslím, že je dôležité otvoriť tú poctivú diskusiu a povedať si, že či župy vôbec majú zmysel alebo nemajú. My sme v Saske dokonca dlho tvrdili, že poďme to zrušiť a poďme ich zavrieť. A ja do toho idem s tým, že ak sa stanem županom a dovtedy prebehne celoštátna diskusia, na ktorej si povieme, že ideme smerom k municipalizácii a ideme rozdeliť kompetencie čiastočne na štát a čiastočne na logické malé zlúčenia obcí, tak kľudne môžem byť ten posledný, ktorý zhasne svetlo a zavrie dvere. Pravdou je, že doteraz župy nepreukázali nejak svoj význam a svoje opodstatnenie. A to není to preto, že by nerobili dobrú robotu, je to skôr preto, že sa podľa mňa slabo komunikovalo s ľuďmi a bežní občania dneska netušia, že čo vlastne župa pre nich môže spraviť. Oni nepoznajú ani tie 4 hlavné oblasti, ktoré župa spravuje a jednoducho, keď sa bavím s ľuďmi, tak...
Hej, a keď sa bavím s ľuďmi počas kampane, tak oni to berú tak, že tak ty ideš teraz byť vlastne šéfom toho primátora Bratislavy a naozaj netušia, že aké sú kompetencie. Že poďme skúsiť ľuďom ukázať význam žup, čo všetko pre nich môžu spraviť a potom sa bavme o tom, že čo s nimi. Ale súvisí to aj s volebným systémom, potom musíte samozrejme zmeniť volebný systém. Možno skončíme s jednotnými volebnými obvodmi ako Británia a Spojených štátoch. Možno to bude miešaný volebný systém. A tiež by to Slovákom, keby sme rozumeli tomu rozdeleniu kompetencií, tak by nám to zjednodušovalo, že vieme, na koho máme nadávať. Ja som potom zmetený. Áno. Pokračujeme ďalej s mikrofónom. No, okej. Okay. Dobre, tak na preskačku. Ja, keď poznáte, ja som v samosprávu už teda 11 rokov, zaoberám sa aj územnosprávnym členením Slovenska. Ja som, není za týchto 8 krajov, nie sú prirodzené, pôvodne to navrhoval pán Nižňanský na 12 krajov, ale ja sa prikladám ešte viac k tomu rybničkovom modelu, to by malo byť 16 až 22 pôvodných regiónov a potom sa môžu pôvodných regiónov Liptováci, Gemeráci, Prešovčania, normálne pôvodné regióny, ktoré boli, a toto je diskusia odborná, toto už není diskusia pre ľudí, tak, ktorí len tak od stola povedia, že by to malo byť toto. A ja som za skorej zrušenie medzičlánkov, to sú tie okresy, lebo tí ľudia z Revúcej vedia, kam majú chodiť. A prirodzene si predstavte, že došlo k územnom správnemu členeniu tak, že Malacký, Pezinok a Senec kam prirodzene oni inklirujú. No všetci chodia aj sem na súdy, na úrady do Bratislavy, tak si neviem predstaviť, že by niekam inám chodili. Patria k nám a neprávom boli tiež odsúdené, keď Bratislava nemohla brať eurofondy, tak aj chudobná obec Studenka Malacká nemohla dostávať eurofondy, preto, lebo bola v bohatom bratislavskom kraji, čo je hanba, lebo my sme si museli za vlastné peniaze opraviť naše školy, z ktorých vypadávali okná a hore na Orave, nechcem sa dotknúť žiadneho Oraváka alebo niekoho, si to mohli opraviť z eurofondov. Čiže ja som za pôvodné regióny, nech sa to urobí, treba o tom diskutovať, to je odborná diskusia, aj ľudia by si mali povedať, či sa cítia Liptováci a Oraváci, alebo čo sa cítia. Ja sa najskôr cítim Vajnorák, potom Bratislavák, potom Západoslovák a potom Slovák. Tak to je. A ešte ja sa chcem vrátiť, ale neprepočuť tú vašu otázku, či v Bratislave treba zrušiť troje, tristupňové riadené. Ono není trojstupňové. Župa má iné právomoci, ako má magistrát, ako má mestská časť. A keď som nebol starostom pred 11 rokmi, tiež som mal blbé požiadavky od svojej predchodkyne, poslankyne dneska Národnej rady. A tlačil som na ňu, oprav mi toto, lebo som nevedel. Lepšiu osvetu medzi tým, čo vlastne patrí župe, mestské časti a mestu. Celá Európa je založená na regiónoch. To, že u nás tie župy nefungujú poriadne, je preto, že na rozdiel od Maďarska, Poľska, Českej republiky, my sme zostali niekde na polovici. V týchto krajinách, teda porovnateľných s nami, tieto regióny majú podstatne viac kompetencií. Nehovoriac o tom, že sú aj väčšie než u nás. Čiže áno, ja osobne som za to, aby vznikli 4 veľké kraje, ktoré budú porovnateľné aj veľkosťou obyvateľstva a ekonomickou silou s regiónmi, ktoré sú v zahraničí. Ja by som na to odpovedal tak, že ja som za to, aby sa znížil počet úrovní samosprávy, ktoré máme, pretože som zástancom toho, aby sme urobili niečo, čo ja nazývam Veľká Bratislava. Veľká Bratislava sa podobá na koncept toho, čo vymyslel Nicolas Sarkozy, keď bol prezidentom Francúzska a dal spracovať taký urbanistický koncept, ktorý sa volá Veľký Paríž. Grand Paris je Paríž ako mesto a potom sa skúmalo oblasť okolo Paríža, odkiaľ ľudia dochádzajú do toho mesta za prácou, za kultúrou, za sociálnymi službami. A to je veľmi zaujímavá chobotnica, ktorá je okolo toho Paríža, pretože to závisí od morfológie terénu a podobne. A koncept toho Veľkého Paríža znamená, že mesto neovplyvňuje rozhodnutiami len to, čo sa deje v rámci jeho katastra, pretože pravomoc primátora mesta končí na hraniciach mesta. Ale jeho ovplyvňuje to, že z Pezinka každé ráno chodia ľudia autom do práce. Máme plnú Račiansko, máme plnú Gagarinovu, pretože tam chodia ľudia z regiónu. Keby sme nemali župy, tak primátor nemá žiadny vplyv na to, čo sa deje za jeho hranicami. Čiže my potrebujeme nejaký vplyv, ktorý mesto má na svoje tzv. Funkčné územie. Tak sa to nazýva v Európskej únii. Mesto a jeho funkčné územie znamená, že treba to navzájom prepojiť. Toto by mal robiť kraj. Teoreticky by to mohlo robiť mesto. Čiže treba to rozpracovať po vzore toho Veľkého Paríža.
Paríža a pripraviť návrh na tzv. Veľkú Bratislavu, ktorá možno raz nahradí Bratislavský kraj. Hej, ďakujeme pekne. Pán Frešo chcel k poslednému, k poslednej časti otázky. Veľmi stručne, prosím. Lebo... Veľmi jednoducho, vždy sa treba učiť do tých, ktorí sú bohatší lepšie od nás, to znamená Rakúsko, Holandsko, ale aj Francúzsko, Nemecko. Majú tu strednú úroveň, dokonca Rakúsko má niektoré krajiny, ktoré má menej obyvateľov, Bratislavská Župa z 9, 5 má menej. A naopak tie autoritatívne, ako je Maďarsko, ktoré úplne vykradli Župy, Orbánov režim, alebo Porošenko, alebo Janukovič a Putin rušili strednú úroveň. Prosím vás, ani nerozmýšľame nad tým, že či chceme s týmto smerom Orbán, Janukovič, Putin, alebo chceme ísť smerom Rakúsko, Holandsko, Nemecko, Francúzsko. OK, no, máme čas naplnený naše diskusie. Viacerí kandidáti mi vraveli, že hodinu a pol a potom musia odísť. Kto musíte odísť, nech sa páči, veľmi pekne vám chcem poďakovať, ale ešte predtým musíme vyhodnotiť ten kvíz ako hlavný bod programu. A ešte máme otázku z publika. OK, tak ale poďme najprv na kvíz, potom dáme otázku z publika. A keď nám niekto odíde, že musí si plniť ďalšie kandidačné povinnosti, chápeme to. Nechceme tu naozaj zdržiavať našich kandidátov, lebo... Tak poprosíme cyklokoordinátora Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý má... Na otázku číslo 2. Že kto vás nepoznal? V BSK-čku najviac odbicyklované a odbehané, lebo je to jeden z najlepších geocacherov. Peťo Krúčka. Peťo. Áno. Najbližšie, alebo teda úplne presne bol pán Frešo. Poviem takto čísla. Župa má k 1. septembru 903 km cyklotras. Pán Frešo napísal 900 až 1000, takže sa trafil. Cyklotrasa je všetko, čo je značené. To môže byť cykloturistická trasa, alebo... Tomáš to povedal. A ostatní páni boli od rozmiestia 115 po 200 km, takže nebudem... No ale my to chceme počuť presne, konkrétne meno, ktorý je podpísaný. Môžem to kľudne prečítať? OK. Pán Mrva. Takže pán Mrva, 150 až 200 km, ale Láca Findla povedal správne. Čože? Láca Findla som povedal? Láca Findla, hej, ale je tu až 150 až 200 a 200 je v krúžku, čiže nesprávne. Pán Droba? Pán Droba 140 a pána Findla vedel, samozrejme. Pán Kusy? Pán Kusy 121, všetci okolo stovky ste. A pána Findla takisto vedel? A pán Vtačník 200. Vy ste to učili. Áno. A tu je pán Frešo 900 až 1000. OK. OK. No, čiže týmto pádom vlastne čas vypršal. Otázok ešte máme nekonečno, aj na slide, aj túto v publiku som videl nejaké ruky. Dáme z publika jednu a potom dáme záverečných 5 slov. Nech sa páči. Dobrý deň. Dnes tu nebolo vôbec spomínané financovanie ani nič kampaní, bolo to viac na tú dopravu. Ja mám konkrétne na jedného kandidáta, to na pána Kuseho otázku. On mal pred pár rokmi na svojich plagatíkoch vetu: volte ľudí, ktorých poznáte a nie tváre z billboardov. Ten, kto ich zaplatil, bude chcieť svoje peniaze naspäť. Za ním nie je žiaden politický subjekt, nemá ani transparentný účet, respektíve má iba nejaký zákonom stanovený, z ktorého bolo ku dnešnému dňu vyčerpaných asi 20 000 eur, čo som pozeral, a má najinvazívnejšiu kampaň na billboardoch. Tak ja sa chcem opýtať, že odkiaľ to máte financované, respektíve kto bude chcieť tie peniaze naspäť od vás? Výborná konkrétna otázka, ďakujeme pekne za ňu. Pán Kusy, nech sa páči, chcete reagovať, alebo môžete dať aj no comments, také klasické, ale nemali by ste to spraviť, lebo ste tržnice, keď na mňa svietite. Ja nemám problém, aj keď to teraz nesúvisí s dopravou. Keď som kandidoval na starostu, tak si myslím, že človek, ktorý kandiduje na starostu, mal by ten svoj región, to svoje mesto, mestskú časť poznať natoľko dobre, aby nemusel mať billboardy po celej mestskej časti. A tým som reagoval na viacerých kandidátov, ktorí teda cítili potrebu pretlačiť to práve tou reklamou. V prípade Župy je situácia iná. To, že ma poznajú dobre v Novom meste, neznamená, že poznajú ma aj v kraji,
keby volili iba novomešťania, tak dnes som jednoznačne ten najlepší kandidát z hľadiska preferencií. Tu pán Frešo hovorí v tichosti, že nie je to rovnaká situácia. Ja som sledoval jeho prvé aj druhé voľby, kde som videl, ako úspešne zaplavil od januára celý kraj billboardami. A jednoducho robím to, čo som sa naučil, či už u neho, alebo u ďalších kandidátov. Dôležitá je znalosť. To je dôvod prečo. Pokiaľ ide o financovanie, tak to je veľmi jednoduché. Tiež som si pozrel, čo kampane stáli, čiže vedel som, že za 10 korún kampaň nie je možné urobiť. V prvej fáze som využil zdroje od svojej rodiny, ktorá ma podporila, a v druhej fáze tieto peniaze sú vidieť na transparentnom účte. Do dnešného dňa som tam dostal okolo 90 000 eur, treba sa na to poriadne pozrieť a myslím, že cez 80 000 bolo vyčerpaných. Treba si ho poriadne pozrieť, je to účet Slovenskej sporiteľni. Transparentný účet je kvôli tomu, transparentný, že si ho vieme pozrieť aj teraz. Preto je to transparentný účet. Mne sa veľmi páčila historka s transparentným účtom pána Freša, na ktorý mu Jožo Uhler, kandidát, ktorý sa ospravedlnil, prispel za vedenie účtu. Chcel by si zareagovať k tomu? No, ja som začal ako úplne posledný, to znamená, že prvé, čo som si povedal, že bez billboardov to dáme, že to dáme normálne bez billboardov, začali sme úplne posledný, rozumie, koncom augusta, a niekde ku koncu, ku polke septembra máme prvé faktúry a myslím, že budúci týždeň to tam aj pouhrádzame, čiže ja z toho nemám nejakú vážnu obavu, určite limit dodržíme. To, že sa to dá bez billboardov, to je proste úplne zrejme, lebo ten vizuálny smog je totálne neúnosný. Rudo, vy keď máte v týme človeka, čo so mnou tú kampaň robil, volá sa Radovan Choleva, tak dobre viete, a tu neklamte, že od januára som to tam mal, ja som mal billboardy niekde od augusta, septembra, októbra, v každej jednej z tých kampaní, opýtajte sa, snad vám to prizná, podľa mňa si tam dáte aj niekoho, kto vám bude radiť, aby ste nemali tak otrasný vizuálny smog, lebo na to sa nedá pozerať. Ja som jedinýkrát porušil za celých 8 rokov to, že sa vyjadrujem k niekému inému kandidátovi vo vašom prípade, lebo ten megatelevízor, čo ste praskli, fakt, totálne nechutne na tú tržnicu, to normálny človek povie jednoducho, že grc. Prvýkrát za 8 rokov v kampani niekoho komentujem takto priamo, normálne na Facebooku som to nevydržal, to normálny človek neurobi, dá tam televízor, povolenku v zápäti svojho tvár tam vylepí, na výsmech všetkým Bratislavčanom, totálne bez miery, totálny vizuálny smog, sorry. Ja som tu jediný z kandidátov, ktorý nemá žiaden vizuálny smog a žiaden billboard. Nie, ja nemám. Ty máš prenosné lodné kufreči, čo sú to, maringotky, a tie chodia pokraj, takže máš, no. No, videl som Pezinku konkrétne, v pamiatkovej zóne sa čudujem, no. Nemám žiaden billboard, ale mám jeden problém. Babky mi a ľudia na ulici hovoria, že sa podobám na Kuseho a že celé mesto som zaplenil tými billboardami, to verím zo srandy. A teraz neviem, či to je dobré alebo zlé, ja mi vysvetľujem, že nemám ani jeden billboard, nie som to ja, nedávam žiadne kvetinky. No, to bolo naozaj také osvieženie. Tak preto tie okuliare, hej? OK. Chceme uzavrieť diskusiu takto vtipne. Áno. 5 slov posolstvo, jasné, pardon, zabudol som. Tak poprosíme 5 slov posolstvo, začneme od pána Vtačníka. A my bohužiaľ nemáme žiaden klavír, pekný, smutný, ani sláčiky nezahrajú. Ja myslím, že to záverečné posolstvo by mohlo znieť vlastne v duchu tej diskusie, ktorú sme dnes hovorili. Bratislava je mesto, ktoré má o mnoho viacej aut na 1000 obyvateľov, ako má Viedeň. To je realita dňa. To znamená, skúsme urobiť všetko preto, aby sme v tom kraji otočili tú logiku, že nemusíme všade chodiť autom, že môžeme ísť verejnou, cyklistickou alebo pešou dopravou. Toto je základná filozofia, ktorú treba premeniť na konkrétne kroky. O to sa budem usilovať. Pardon. Prebač. Všetko už je vymyslené. Odborníci vedia, čo treba robiť. V zásade každý z kandidátov hovorí pomaly to isté. Ja viem ponúknuť to, že nebudem rozprávať, ale tak ako v Novom meste reálne opravujeme, rekonštruujeme, to isté spravíme aj na Župe. Ja dve veci.
Prvá je, že určite budem priateľom cyklodopravy a budem robiť veci tak, aby sa zlepšovala táto situácia v Bratislave. Druhá je, rozmyslite si, že či dáte svoj hlas niekomu, kto už mal niekoľko verejných funkcií a mal už 20 rokov svoje šance, alebo či to dáte niekomu, kto chce makať a vyhrnúť si rukavy. Ďakujem. Tak, nechám to doznieť a idem. V svojom týme mám národného koordinátora Peťa Klučku, ktorý zdolal teraz Deltu Dunaja, ne? Za 17 dní. A veľa kamarátov v cyklokoalícii. A myslím, že počúvam a viem cyklotrasy robiť a chcem ich robiť v celom Bratislavskom kraji. Ja si uvedomujem, že 5 rokov je tak dlhá doba, že človek môže mať naozaj silný sen a môj sen je úplne rovnaký ako väčšiny mladých ľudí, aby Bratislava sa podobala na Berlín alebo Amsterdam. A uvedomujem si úplne jednoducho, že na to treba mať jednak skúsenosť a dobrý tým. A ja som, hovorím, človek, ktorý mu prešli všetky hlasovania a ten tým vydokladoval, tam sa neocitne žiadny pán Belfi alebo pán Stromček, ako hneď na druhý deň na úrade. Ale čo asi ešte dôležitejšie je, že jednak bez billboardov to je skutočná výzva, lebo to je riziko, človeka môže odmietnúť, musím to dať z očí do očí len novinami a v podstate tým, že chodím medzi ľudí. Ale to druhé, čo je, že skutočne poďme spolu, zaveďme si bezcestovného, vyberme si to, že povyberáme a pozveme všetkých tých ľudí, ktorí sú tu cestovní, aby ich dane išli do Bratislavy, do celej župy. A všetky tie sny smerom k Berlínu a Amsterdamu môžeme naplniť, lebo pravda je taká, že v tomto prípade všetko niečo stojí a tie peniaze treba zobrať. Ja viem, že je to veľmi klišé, ale ináč sa to urobiť nedá. Ďakujeme veľmi pekne. Pomaly nám dohráva dnešná prvá kapela sľuby kandidátov na županov. Dúfajme, že sa z nich čo najviac splní. Dúfajme, že vyberete správneho. Pôvodne sme chceli dať aj nejaký hlasovací pol od zúčastnených týchto ľudí, keďže je to vlastne prvá nejaká diskusia a dúfajme, že bude viacej diskusií, pretože už asi naozaj nestačí robiť volebnú kampaň s billboardov a anonymne oslovovať ľudí, ale je dôležité, aby ste sa aj vy medzi sebou rozprávali. Keď má niekto lepší program, tak ho prebrať kľudne od toho suseda, lebo je doba copy and paste a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ďakujeme veľmi pekne za vašu účasť. Poprosím nejaký potlesk pre kandidátov na županov. Sú to politici, ale treba im dať nejakú lásku predsa len. Treba lásku. Že ju vrátia naspäť, hovorí pán Droba. Dobre, a my sa môžeme presunúť ďalej. Naozaj ďakujeme veľmi pekne za vaše názory, ďakujeme za otázky do diskusie. Veríme, že sme vám otvorili teda nejaké nové dvere v zmysle toho, že sa viete lepšie zorientovať a môžeme sa presunúť ďalej a začneme si rozdávať, teda žrebovať ceny, ktoré máme pre vás pripravené. Pre tých, ktorí ste sa zúčastnili v lete bicyklovania na appke Všetci na bike. Hurá! Diskusia bude samozrejme zavesená online. My si dáme kratučku pauzu, nejak sa napijeme.